Ahojte, nebojte sa detičky držať v náručí, manipulovať s nimi, mojkať ich, to je to, čo oni potrebujú. Áno, správna manipulácia je dôležitá a nezahŕňa len pestovanie v náručí. Je to aj to, ako detičky prekladáme z miesta na miesto, ako ich obliekame, ako ich prebalujeme, ako ich kúpeme, ako sa s nimi hráme počas bdenia, ako ich ukladáme na spánok a podobne. A mám tu pre vás 3 zásady, ktoré keď budete dodržiavať, tak vaše bábätká môžu byť spokojné a môžu veselo napredovať v psychomotorickom vývoji. Prvou z nich je, že k manipulácii s bábätkom pristupujeme obojstranne. To znamená, že nepreferujeme na držanie alebo na nejakú stimuláciu len jednu stranu, ale snažíme sa pristupovať k dieťatku z obidvoch strán. Druhou z nich je variabilita. To znamená, že nepoužívame len jedno jediné držanie, ale snažíme sa aj bábätko v náruči meniť v polohách a rovnako meniť stimuly, ktoré mu poskytujeme, rovnako s ním robiť viacero pohybov stimulačných. A treťou je, že striedame aktivitu s odpočinkom. To znamená, že dieťatko, keď je až fyzicky príjemne unavené, sa môže aj uložiť a uvoľniť na kvalitný spánok. A mám tu ešte jednu bonusovú a to je skúste hocikedy, kedy sa to dá, pohyby s ním čo najviac pomaliť. Ak budete k bábätku pristupovať pomaly, tak si aj pohyby a svoje telo lepšie uvedomí a môže začať svoje telo kontrolovať lepšie v priestore a ovládať ho. A tým stimulovať aj ďalšie schopnosti, ktoré ho čakajú. Ahojte!